Dobrý fakt máš brnění, já taky brnění. Takže čaute, tu je Kfile a Krištof. Pumek Dumek. Dobre. A dneska v tomto dieli si postavíme... Čo si postavíme? Ale Áno, vidíte správne, je to Minecraft. Áno, to som ja. Vidíte parohy. Krása, čo? Dobre, takže v tomto dieli si postavíme cigána. A nekecam. V tomto dieli si postavíme autodráhu. A môj spoločník, tam ten debilko, Krištof Fek, ten fekal. Hej, fekalmania. Dobre, a počúvaj, hej Krištof, takže v tomto dieli si postavíme kolejku, hej? No, a ako si ho postavíme? Poď sem. tady. No, tu máš obsidian a postávaj to do vrchu, tak. Hej? Tak do hora to postávaj, tak kľuka to. Jakže? Takto. Že tu má byť bol nejaký rozbeh. Cipana. Dobre. Tu aby bol nejaký rozbeh, hej. A tu potom tak. Já nevím, tebe. Tak. Počkaj. Tak. A potom... Mi to strašne seká. Oh my god. Cipána, keby mi to nesekalo, to nepoviem, mám mi to dosť seká. 6 FPS, oh my god, 9. Jo, je to debilný internet navrhnutý. Poraž, no. Dobre, späť, som späť. 4 FPS, oh my god. Tak. Hej, spravíš. Ne, to ešte treba väčší rozbeh. Dobre. No a takto stávaj, až kým nebudeš... Tak mi dej povolení. Aha, som ti Já nevím, že tebe. Set, File, Krišta, ten, Dobre, máš a stávaj tak asi 10, ešte asi tak 20 blokov dohora. Dobre. A my sa zatiaľ ideme pustiť do tančení, nekecam. Do takej debiliny, kde sa bude rozbehovať. A neskôr na tomto serveri by som chcel postavať továreň a tam budeme mučiť ľuďoch. A nekecam naozaj. No proste v tomto dieli si postavíme niečo ako horskú drahu, také, nie táčo, máčo, kačo. A teraz neviem, že to má za dokonec, takže kde to je? Tu, no. Tak, Foleme, ty zradce, proti takevej vůd. A nejsem ty dobre. No a tak pôjdeme. A budem boildar. Oh yeah. Me gusta pusta. Dobre. A vedľa toho by si mal stávať niekde po 3-4 blokoch by si mal stávať takéto na debiliny, že tam sa dajú redstoneové točky, aby to išlo rýchlosťou svetla. Jo. Ještě tam dá páčky ze zdola, tak dá. Se zdola po ty kole začít páčky, může to mít na páčky, to je lepší. Nebude to tak, hovorím ti. Dej pod ten obsidian dej páčky. Ježiš, nechápeš tomu, hejže. Si Maďar, alebo co? Au. A mne sa to strašne kúše. Oh my god, dobre. Tak toto bude strich. A
a vrátime sa, až keď to bude spravené trošku viac. Ne? A tým, že na tom programe, čo ja tu mám, sa nedá dať pauza, tak to je na hovno. Tak to stopne a bude to na 2 série. Toto video sa práve teraz skončí a asi tak o 20 minút.